Toto je príbeh o mladom študentovi Alexovi, ktorý rád chodil po schodoch. Každé ráno musel prebehnúť po všetkých schodištiach na škole. Raz sa však stalo niečo nečakané. Jeho obľúbené schodisko na internát bolo uzavreté z dôvodu rekonštrukcie. Na škole mali samozrejme aj výťah, ale mal z neho strach. Nikdy predtým výťahom nešiel, tentokrát ho však musel použiť. Alex sa prekonal a vošiel do výťahu. Nervózny stlačil tlačidlo a čakal, čo sa stane. Dvere sa zavreli a výťah sa pohol smerom hore. Keď sa opäť otvorili, nadšene vyskočil von a uvedomil si, že už to nie sú schody, po ktorých chce chodiť každý deň. Od toho dňa Alex chodí iba výťahom.